to veru, tak. Oni to šetra vedia, aj tam. Tak do jednu tu nespravili. To sa nedá neprísť. To sa nedá. Viete, mi je strašne ľúto jednak tých mladých chudákov a jednak to, že aj ja mám deti s synom a vyrastajú v tejto hroznej, prehroznej, prehnitej spoločnosti a páchajú zločiny. Smrť dvoch mladých ľudí sa pre opozíciu stala obyčajným politickým nástrojom, ktorým chce vyhnať ľudí do ulíc a takýmto spôsobom získať moc. Nie je totiž schopná to dosiahnuť v slobodných, demokratických parlamentných voľbách. Po tom, čo sa stalo, ja si neviem predstaviť, že budem len tak pokojne sedieť v kresle ministra.